Juma? No? Mišak sa zbláznil? Neviem, spýtaj sa ho. Zbláznil si sa? Prečo by som sa mal? No, písal si, že nám chceš rozdať služby. A čo myslíte, že práve teraz robím? Prečo tu, vonku? No, prečo nie? Veď je pekne, pobyt na čerstvom vzduchu je zdravý a lekár musí dbať na zdravie. Alebo sa pán primár skrýva pred mamičkou. Nie! Ani omylom. Tomáško, zlý vzťah s mamou sa môže podpísať aj na neschopnosti postihnutého nadväzovať zdravé medziľudské vzťahy. No. Tak ja vám pekne ďakujem, kamaráti. Tak ja som vás tu zvolal na poradu o službách a nie na psychoterapiu, ale dobre, prosím, nech sa páči, tu máte služby, ja idem, no, s dovolením. Tomáš, ja by som potrebovala mať v stredu voľno. Vieš čo, ja vo štvrtok. Teraz sa chcete baviť o službách? Nie, prosím, stačilo. Bavte sa o mne a o mojej mamičke. Idem, no.